Ahoj. A Nikolás. Ahoj. A ty vieš jednu takú špeciálnu pesničku, ktorá áno, ktorá pojednáva o živote a o smrti a o všetkom tom, tak nám ju zaspievaj. Kohútik, jálabik nechodo, záhlady polames, láliu, potom ťa zabijú. Prečo toho kohútika museli zabiť? Zabiť znamená také, že keď sa ješ, tak zmrie a pôjde. A to kohúti jeho neba. Čo tam robí? Ja viem, čo robí. Čo? Nebičkuje. A čo je peklo potom? Peklo? To je také hlboko pod zemou a tam je také veľmi horúco. A tam tie duše dávajú do hrnca, potom ich uvaria, alebo hodia ich do ohňa. Fúha, to je pravda? A napichujú. A to je pravda? Kto je to čert? Čert? To je... Ja viem čelta. To, keď som bol u babky, tak mi dala čelta a on mi neublížil, bo to bola taká hláčka. A to boli 2 čelty. A jakí to boli čerty? Jeden malý a jeden veľký. A čím sa živí čert? Čo papá čert? Nic. Nič? Uhlíky? Alebo čierne uhlie? Hej, toto presne, čo si povedal. Ako vyzerá taký poriadny aniel? A je taký velikánsky a on je proste športovný aniel. Dá si takú helmu a do zeme. To sú športové aniely. Ako vyzerá podľa teba aniel? Dušan. Má krídlo. Má krídla, ale nemá prilbu. Ale oni zadržujú, aby na ľudí nič nespadlo. No, to je pravda. Napríklad tehla na hlavu. A to sa niekedy stáva, keď anieli nie sú dosť rýchli, tak náhodou spadne tehlo. A keď človek zomrie, sa to dá opraviť? Nie. Prečo? Letíš do neba. Nej, a s takým zvaným smrťákom. On má také ako takú šablu, čo niekedy používali na kosenie. Ona sa volá kosa. Oni vidia všetko. Fakt? Hej. Dokonca aj kamery. Hej. A ako sa pozerajú tí ľudia z neba na nás? S čím? No proste... No ja viem. No keď sa pozerajú na nás, tak majú také kamery, jak vy máte. Fakt? Kde majú kamery? Nemajú. Oni majú proste taký zrak, keď idú do neba, tak majú taký zrak, že všetko vedia previdieť. Hej, ako laserové oči. Keď by som dal tak špeciálne ruky, takto, tak sa viem tak pozrieť, že každý má svojho strážneho aniela. To sa nedá. Môžete ho vidieť. Skúste si to? Ja nevidím nič. Ja vidím. Ty vidíš? Áno. Koľko mám anielov strážnych ja? 5. Ty máš tiež asi 5. Na čo nám slúži strážny aniel? Na ochranu. Ja by nespáva tela na hlavu. To sme riešili. Nie. Ako to urobí? On vlastne on ti vlastne dáva rady, aby si robil všetko dobré a ten čert ťa pokúša. Pokúše? Nepokúša, aby si robil všetko zlé veci. Ako Ja čo vám dá, čo poveduje, veľký trik. Toto bol veľký trik. Neudrel si sa? Nie. Teraz som videl, tu strážny aniel dáva na teba pozor. Videli ste ho? Hej. No. Ako čert pokúša? Že on tak pokúša, že aby veľkú tehlu zdvihol jeden človek a spadne. To robí čert. A aniel robí čo? Že nerob to, nehač to tam. To presne robí, čo si povedal. Ty sa do všetkoho vždy, toto jak sa volá, všetko máš pravdu. Aj keď myslíš, že vždy čo. Ale ja to niečo nepovedala ste. Takže. No, ideme na to, takže. Čo som chcel povedať ešte na to. Musím sa zhodnúť. Keď idú všetci do neba, tak na čo sú nám potom cintoríny? Na to, aby tam pochovali naše lebky, kosti, aby nás tam proste pochovali. Akože to nám netreba so sebou si brať však. Hej. Že keď ešte niekto je živý a vidieť, že nemôže zobrať tú kostru, že ona je tam zaramonovaná.
Aha, Ona tam nie je zamurovaná. akože nedá sa zobrať, hej, neprejde nám cez solnicu kostra. A kostra je z čoho? No ja viem. Z čoho? Z kosti. A kosti sú z čoho? Kosti sú z takého vlákna a z nás. Kde má bicykel dušu? Kosách. Kosách. No, a kde má človek dušu? Duši. To nikto nevie. To nikto nevie. Lebo dušu môže mať hoci kde. To znamená, že duša je len naša a my si ju nedáme a budeme ešte veľa rokov žiť. Je to tak? Dohodnuté? No, máme na to svojich čo? Strážnych? Strážnych anielov. A to boli posledné slová z dnešnej úžasnej časti, kde sme sa rozprávali o živote, o smrti, o duši a o rôznych pekných, mystických veciach. A o mrakoch. O nebi, Áno. o anieloch, o strážcoch, A hocičo. O čertov. o čertoch. O chvíľku tu budeme zas s ďalšou poslednou témou. A teda všetci zakričíme do kamery. Ahoj! Ahoj!